NFL-ko, možno mne preplo vzadu zaparkované ML-ko, hráme CS-ko, žičnuté BS-ko. Dám big flex bro, dám big smoke ho, shorty padá za low. Ej, volajte ma Hannibal, ona trasie Hannibal, zoberiem ju von, pôjde down. Ej, disky iba svietia, neony sa lámu, neboj sa babe, ešte urobíme lineu. Ona je taká bady, s chalom jak keksík, ona je celý vesmír, nepotrebujem side dish, lebo ona je side bitch. Išiel som po ulici, vyťahol som sklenku, bola magická, vyšiel jeans toho venku, nedal mi práňa, dal mi 3 puky, magické, riadne 3 šľuky. Volajte ma, magister, mám kaliber, mám na výber, na túto noci zavolám len ktorú chcem, bude taká horúca ako anime. Babe, nemusíš byť taká crazy, ja viem čo vlastne chceš. Chceš iba mňa a on má mne látky, vytvorím stav, ktorý potrvá navždy. Milujem babe, keď roztiahneš nohy a nerobíš mazný, nerobíš stavy. Pôjdeš rovno na mne, up, pôjdeš down, pôjdeš up, pôjdeš down. Otvoria sa mi všetky komnaty, ten chlapec potrebuje asi obklady. Zachránte mu ten life, zachránte mu ten time, zachránte niečo, čo dokáže zachrániť tento stav, tento dav, táto flow, ktorá je zabitá. Preto každá shorty pôjde down, pôjde down, pôjde up, pôjde down. Ej, takto down, poď up, poď down, poď up. So